Kedy je pri cvičení bolesť dobrá a kedy je bolesť zlá? Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. V dnešnom videu si rozoberieme druhy bolesti, ktoré môžete pri cvičení pociťovať a vysvetlíme si, ktoré druhy bolesti sú pri cvičení vhodné a vďaka nim viete, že je cvičenie pre vás správne a ktoré druhy bolesti nie sú vhodné a vďaka nim viete, že konkrétne cviky pre vás určite vhodné nebudú. Veľa ľudí si myslí, že pre odstránenie bolesti pohybového aparátu je potrebné cvičiť cez bolesť. Nie je to však úplne pravda. Najčastejšie, kedy sa cvičí do bolesti, je rozcvičovanie kĺbov, napríklad po úrazoch alebo po operáciách. V týchto prípadoch, keď cvičíme do hraničných rozsahov pohybov, pociťujeme bolesť, ktorá je síce dosť nepríjemná, ale tento pocit je bežný. Čo sa týka cvičenia pri bolesti chrbta, je to trošku inač. Poďme sa na to pozrieť. Pocit ťahania svalu. Pokiaľ pri cvičení pociťujete príjemné ťahanie svalstva, primárne pri stretchingových a mobilizačných cvikoch, je to naprosto v poriadku a viete, že správne precvičujete požadovanú oblasť. Tento pocit ťahania svalu je spôsobený maximálnym natiahnutím svalu alebo skupiny svalov, kedy dochádza ku uvoľneniu svalstva, svalových uzlíkov, fascií a ďalších mäkkých štruktúr. Takže tento druh bolesti je vhodný a pri cvičení prínosný. Je však dôležité vedieť, ktorý cvik naťahuje ktorú skupinu svalov, aby ste vedeli cvik vykonávať správne. To všetko samozrejme učím aj v mojich online kurzoch Rozhýb-to. Pocit pichania v chrbtici alebo v jej okolí. Pichanie môže byť spôsobené rôznymi príčinami a je dôležité mu venovať pozornosť. Pokiaľ vám nejaký cvik dráždi alebo spôsobuje pichanie v okolí chrbtice, je potrebné si odsledovať, ako v priebehu pár opakovaní telo na tento pocit reaguje. V prípade, že sa pichanie po pár opakovaniach cviku začne zmierňovať, je to naprosto v poriadku a daný cvik môžete vykonávať. Pokiaľ sa pichanie zhoršuje a zintenzívňuje, bude potrebné daný cvik vylúčiť z vašej cvičebnej zostavy a nahradiť ho iným cvikom. Ak sa pichanie ani nezlepšuje, ani nezhoršuje, cvik nemusí byť problémový, ale pravdepodobne nebude ani veľmi efektívny a bude vhodné nájsť iný cvik. Pocit tlaku alebo napätia. Tento pocit je veľmi častý a je spôsobený blokadami a zatuhnutím stavcov a štruktúr okolo nich. Keď pri cvičení pociťujete tlak, viete, že ste sa v cviku dostali až na zablokovaný segment. Tlak pri cvičení je bežný jav a vždy počas cvičenia sa musí zmierňovať. Veľmi často ho môžeme pociťovať napríklad pri McKenzieho záklonoch, kedy sú v driekovej chrbtici prítomné blokady, ale postupným cvičením sa tento pocit tlaku zmierňuje, až sa úplne vytratí. Taktiež vytrácajúci sa pocit tlaku je vhodný symptóm a cvik, ktorý vám tlak zmierňuje, je pre vás vhodný. Vyžarujúca bolesť alebo pocit mravčania. Vyžarujúca bolesť je pri cvičení úplne nevhodná. Najčastejšie býva tento pocit mravčania alebo vyžarujúcej bolesti spôsobený dráždením nervového koreňa poškodenou medzistavcovou platničkou. Ak vás trápi tento problém s poškodenou platničkou, tak cvičenie musí vaše symptómy a dráždenie nervu zmierňovať. Nikdy nie zhoršovať. Keď sa u vás pri cvičení objaví vyžarujúca bolesť alebo pocit mravčania, vyskúšajte zopár opakovaní cviku, pri ktorom tento pocit pociťujete. Ak sa bolesť začne zmierňovať a po odcvičení cviku sa bolesť úplne vytratí a cítite sa lepšie, je to skvelý symptóm a cvik vám pomôže v odstránení bolesti. Pokiaľ však dôjde k opačnému scenáru a cvik vám vyžarujúcu bolesť zhorší, určite cvik nevykonávajte a bude potrebné nájsť iné cviky, ktoré naopak bolesť zmierňujú. Intenzívna bolesť pri akomkoľvek cviku. Takúto bolesť môžete najčastejšie pociťovať pri seknutí. Pri seknutí však vo väčšine prípadov dokážeme nájsť úľavové polohy, poprípade pohyby, ktoré bolesť zmierňujú. V tomto prípade je teda dôležité nájsť úľavové polohy a pohyby,
ktoré vaše bolesti zmierňujú. Taktiež nie je vhodné vykonávať cviky, ktoré bolesť zintenzívňujú a dráždia. Takže verím, že po vzhliadnutí tohoto videa budete vedieť jasnejšie pracovať s vašimi cvičebnými zostavami a budete vedieť jasnejšie čítať to, čo vám vaše telo hovorí. Pri cvičení s poškodenými platničkami špeciálne venujte pozornosť vyžarujúcej bolesti, pretože pokiaľ sa snažíte vaše bolesti rozcvičiť cez vyžarujúcu bolesť, tak ďaleko nedôjdete. Tejto bolesti je potrebné sa vyhybať a cvičenie musí vyžarujúcu bolesť zmierňovať, nikdy nie zintenzívňovať. Navštívte náš Rozhýbto e-shop, na ktorom nájdete množstvo pomôcok, výživových doplnkov a online kurzov, vďaka ktorým sa zbavíte vašich bolestí pohybového aparátu. Odkaz na náš e-shop nájdete v popise videa. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý like a zdieľanie videa.